Takže tak poďme poprosím tému. Si dať, akože fakt, čo nevieme, zo života hmyzu. Zo života hmyzu. Pavúk, teraz tam bude otázka o pavúkovi. Mravce z rodu Megaponera analis, obývajúce subsaharskú Afriku, sa dokážu postarať o svojich ranených tak, že po A vytvoria z blata a konárikov provizórne nosidlá, ale no tak. Po B amputujú im časti tiel a prišijú nové, prilepne alebo po C lížu im rany, čím zabraňujú infekciám. Má jazyk, ja mravec? To sú tak veľké mravce, že majú jazyk, že im môžu lízať rany? Tak... Počkaj, dobre to začína. Ja, ale ako... Mal Ferdo mravec jazyk? Veď sa hovorí, jazyk? Že máš jazyk ako mravec. Čo, to nepoznáš? Jasné. To som už počula veľakrát. Ferdo. Počkaj, lebo oni sa, teda... Junior sa tak zatváril, že to je jasné. Čo? Nie? Čo, si sa potešil, že to je nejasné? A ty vidíš, koľko tu mám? Máš pocit, že mne je niečo jasné? Ale si povedal, že vaše otázky na ne nevieš odpovedať a že naše si vedel všetky. No tak my ti nechceme vôbec nahovárať. Daj si, čo chceš. Megaponera analis. Amputujú časti tiel a prišijú nové. Čiže hryzadla majú, to amputovať sa tie časti tiel dajú. No. Vytvoria z blata a konárikov provizórne nosidlá. Aj to by mi vychádzalo. Vieš, rozmýšľaj ma nad tým, že teraz on má nejaký úraz, ten analýz. No. Čo človeka nedajme. Vidíš, analýz. On mu líže riť. Tak, keď nemá jazyk, tak má aspoň. Aha. A to nemôže byť z toho odvodené. Nie. Ja som iba uvažoval nad tým, že analýz má úraz. Spadne chudáčik z nejakej byliky na zem a urve mu hlavu. Hlavu mu visí na takom poslednom kanáliku mravcovom, príde kolega, on mu tú hlavu odkrojí definitívne. Zobere svoju. Len aby mal ľahšie, že donese trupík a hlavičku do teda mraveniska a aby to mal ľahšie, aby ho preniesol a tam mu tú hlavu akože prišijú, no oni použili prišijú, ale môže to byť nejako, že... Toto môže byť aj pekná rozprávka. Je to hovadina? Nie, je to pekná rozprávka. Dnes deti aj horšie pozerajú. Mne sa páčia amputácie a nosidlá. Tak vyber, ty si kapitán. Nelíže im riť. Tak akože neviem, že či máš... Ak áno, tak to bude do krútka. Nemôžem sa, ja som dáma, ja toto občas, že ako nemôžem toto ja povedať, že co. Teraz to vyjde. Dobre, označme Ačko, ja som sa nikam neposunul ďalej. Nevadí, no tak, mne sa páči. Označíme A, vytvoria z blata a konárikov provizórne nosidlá. Aha, ale ja som chcela poďme sa pozrieť na správnu odpoveď. Mravce z rodu Megaponera analis sú bojovné. Často napádajú hlavne termitiská. Zranené mravce z boiska nielen transportujú, po boji sa postarajú o to, aby vedeli bojovať v ďalších nájazdoch. Lízaním rán sa postarajú o ich vyčistenie a zvýšia pravdepodobnosť prežitia zraneného mravca z 20 až na 90%. V mravenisku pomáha každý. Nie je špeciálna skupina mravcov lízačov. Kto má voľné 3 páry rúk, vláči zranených a líže im rany. Vedcov tento prístup prekvapil, lebo v kolóniách iných druhov mravcov sa jednotlivci považujú iba za nahraditeľnú súčasť celku. To je pekné. Mravce z rodu Megaponera analis si lížu rany, čím zabraňujú infekciám. Je to možno jeden jediný druh týchto mravcov. Do palice, ja som tu šťastie urazil.